Čaute ľudia. Ja vás dorítim, že som to spustil tam. No nevadí, takže čaute. Ja vás vítam u prvého videa, ktoré budeme hrať Minecraft 12. Bulls 3. Myslím, že už je aj viac. Tá nadávka to nič, dobre. Dali to už napríklad, ja nedali. Furt tam sú nejaké haťanské. Prečo to mám po italiánsky? Po taliansky. English backplay. OK, takže my si dáme si je verziu, ale najprv vám ukážem, jak to ide na kreatíve. No. Najprv sa vytvára tento svet a to je ešte pohode. Chcem iba povedať, že toto som dosral. Prečo mám meno Steve? Tak to neviem, prečo mám meno Steve. Ale neviem ani, kde mám mikrak. Toto Creative Deleted, yes, Creative, let's say flat grade. Ok, chcel som flatku. Máme no čo tu môžeme robiť? Môžeme to šprintovať, lietanie do iných. Potom third person. Tak to môžeme ísť. Sneaky beaky. A tak. Takže čo sa tu dá robiť? Vidím, že keď som to urobil správne, tak ten telefon to natáčanie bere a dúfam, že to bude sranda. Takže napríklad, čo tu máme? Môžem, pozri, viewing stand. No, si načítujem veci do toho, takže nejaký nethervartík. Dáme si toto. Netherwart. Je tu netherwart? Je tu netherwart a redstone. Dobre. Neviem, síce. A ešte lahvičky, lahvičku. Lahvička by mohla byť aj tu. Aj tu je lahvička. Water bottle. Hop. Netherwart. Zatiaľ sa nám to vybublí. Máme tu aj enchanty konečne po dlhej dobe. Aj golden jabko, ktoré môžem asi spapať. A poušny, ktoré vám môžem ukázať. Tento pomenšený na leaping, fire resistance, swiftness, water breathing, healing, harming, poison, regen, strange a posledný weak. A my si dáme leaping napríklad 3. Hop. A máme toto, sa nám to tak ukáže, ten buff. To je veľmi dobré. Môžete takto hádzať. OK, takže my sa pustíme do tohto. To mali dať toto. Dobre, že to funguje. A ten enchant som vám chcel ukázať, že? Chcel doriť. Máme tu enchant. Prečo som videl viewing stand? Ja som troška dneska za rána pomylený. Dáme si zatiaľ anvil sem a enchant je tu. Uvidíte, že už tu sú aj hlavy. Enchantment table. Tu musíte mať 3 lapisy. Predvediem. Lapisy a tu mám pekne sharpness 1 a dačo. No to je taká šanca, že pomená je hody. Lenže ja mám inventár. Takže to je zlé. Chce do ruky niečo, čo si nemôžem dopačiť. Tak proste tak si to enchantnete. Ďalšia vec je tu taká, ktorá potrebujete zapovať. Asi už polovica ľudí to hralo, tak vie, o čo jedná sa. Ale no... áno, obsidian. Hop. To som nechápal.
hop, ľudia, chcem vám povedať niečo. Poďme natočiť aj starátnu terariu, takže to bude sranda, budeme. My už máme troška rozohratú, no trošku. No, hotovo, už by to malo byť. Málo. E-mailo. Dobre. Tak. Hop. Ukážem vám nether. Furvali portujete a toto keď skočíte, tak vás to hneď portne. Celkom veľká hra, ale pohode. Nedry. Krása. Takže tu neviem, to by asi bolo všetko na showcase. Ale sú tu ešte tie vecičky nové a také veci. Dávam asi do popisku. Do popisku vám dám asi ke sťažení. A to si bude fakt všetko, no. Čo tu pridali. A ešte sa ideme pozrieť, čo nám to urobilo. Fire resistance, tam dáme redstone, aby sme to mali na dlhšie časy. Tie 3 a za chvíľu to bude 8 alebo tak nejako. Alebo 5, proste 6. 8. No vidíte. No to. Takže ďakujem, že ste si boli tento diel. Dúfam, že sa bude takto a páčiť. A také veci. Ja som už mal na jednom kanáli, to bude tiež v popisku. Aby ste vedeli, jak sa začal. Tam nebolo audio zase,